Som si takmer na 100% istý, že toto je to najlepšie. Nevidieť ho, nevidieť ho. Nerad si. Je to len na ňom. Viac. Bližšie. Detailný záber na krbovú hlavu. Čo je? Dovnútra. Ja mám ísť dovnútra, počkaj, tak to hovorím. Teraz strih. A teraz ideme. Lebo máme drevo. už nám došli peniaze v rodine. Tak som musel Klady tam. Sa teší. No zober to. Musíš to prenočať. Ale dúfam, že môžeme rúbať drevo. Jasné. Ja to platí po mne budem. Možno to zostrihávajú takéto brigády. Dramatik krbov. Je to kvalitné. Podľa čoho to viete? Sú nejaké znaky na ňom? To proste vidím už, ja. Toto je kvalita. To je suché, kvalitné drevo. Kurva, dobrý. Takzvaný druhý pozorovateľ. Počkej. To nie moc ideálne. Teraz sa ale dosť bojím. Ustúpte. Čo ak spravil? Ustúpte. Back off. Počkaj, kriva. No, ide, ja si radšej ustúpim. Ustup. Toto. Je z hora. Krba z hora, nie z boku. Prepáč? Nie z boku. No. Vidíš tam niečo? Na to. Aha, veľmi dobre. Teraz to je výborné. No a teraz to je najťažšie. Toto je najepickejšie. Farmár hľadá ženu. Krvo, ide ti to náramne. Dobre, krba. No tak vieš, na takomto podloží je to... Dobre, podložie. Krvo, tu máš dole. Tu máš lepší. No tak. Nie! Pozor. No, to je osvetlenie na krba. A občas prepni šípko doľava doprava, lebo on sa to potom vypne. Trošku ďalej, lebo krv môže mať vysoký rozptyl. Krbo, strich. Nevládzaš, nemôžem byť. Teraz budeš naslepo.